Ahojte, vo dnešnom videu sa pozrieme na to, ako môžete začať podnikať v oblasti umelej inteligencie aj bez predchádzajúcich skúseností. Ukážeme si, aké sú top príležitosti v AI, ktoré môžete využiť v roku 2025 a ako na to. Príležitosti v AI. AI influencer. Staňte sa odborníkom v oblasti AI a zdieľajte svoje znalosti prostredníctvom sociálnych médií alebo YouTube. Toto môže zahŕňať vytváranie obsahu, ktorý vysvetľuje AI koncepty, najnovšie trendy alebo recenzie AI nástrojov. AI konzultant. Ponúkajte poradenstvo firmám, ktoré potrebujú pomoc s integráciou AI do svojich procesov. Táto role zahŕňa analýzu potrieb klienta a navrhovanie prispôsobených AI riešení. Začiatok bez technických zručností. Využite nástroje pre no-code a low-code riešenia, ktoré vám umožňa vytvárať a predávať AI riešenia bez potreby hlbokých technických znalostí. Tieto nástroje sú ideálne pre začiatočníkov a umožňujú rýchle prototypovanie a testovanie riešení, budovanie a škálovanie vášho AI podniku. Postupujte podľa 6-mesačného plánu, ktorý vás krok za krokom prevedie procesom od nápadu po ziskový podnik. Tento plán zahŕňa fázy učenia aplikácie získaných znalostí a monetizácie. Zamerajte sa na špecializáciu v konkrétnej oblasti AI, čo zvýši vašu hodnotu na trhu a uľahčí škálovanie vášho podniku. Vzdelávanie a AI tréning. Po získaní praxe a skúseností môžete začať ponúkať vzdelávacie kurzy alebo školenia zamerané na AI. Toto je vynikajúca možnosť, ako rozšíriť vaše podnikanie a zároveň poskytovať hodnotu spoločnosti. Predpovede a budúcnosť AI, SAI, ktorá mení trh práce a automatizuje procesy vo všetkých odvetviach, sú špecialisti na AI mimoriadne žiadaní. Firmy hľadajú spôsoby, ako využiť AI pre zvýšenie efektivity a ziskovosti, čo otvára nové príležitosti pre podnikateľov v tejto oblasti. Využite tieto príležitosti a staňte sa lídrom v oblasti umelej inteligencie. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby ste nezmeškali ďalšie užitočné videá. Ďakujem za sledovanie.